Tak ahoj, vítajte na kanáli For Organ Fun, moje meno je Jan a dnes vás opäť po dlhej dobe vítam v projekte Stavba dielne snov svojpomocne, tentokrát výstavba strechy pre dielňu. A ak ťa zaujíma predchádzajúci priebeh výstavby dielne, nájdeš ho hore v karte. Počas 6 týždňov výstavby strechy som pre vás pripravil až trojdielnú sériu, kde v prvej sa pozrieme detailne na prípravu rôznych prvkov z hranolov, či už klieštiny, krokvy a ich samozrejme montáž. V tej druhej sa pozrieme na montáž fólie, latovania a neplánovaného prístrežku, ktorý je pripojený ku dielni. No a v tej tretej časti sa pozrieme na finalizáciu, teda montáž rôznych doplnkov pre krytinu Bramag Platinum vo farbe moka. No a ak ťa zaujímajú už tie ďalšie časti, sú dostupné pre všetkých členov. Začíname! Pri projektovej dokumentácii som zvolil jednoduchú sedlovú strechu tvaru A z niekoľkých dôvodov. Je nenáročná na výstavbu, nenáročná na materiál, či už drevo alebo krytinu, pretože tu je možné vyrátať úplne presne a tým nevznikne žiadny odpad. Taktiež uhol 30 stupňov je vhodný pre budúcu fotovoltaickú elektráreň, na povali bude dostatok úložného priestoru a v interiéri mi nezaberie žiadna nosná priečka miesto, pretože táto konštrukcia je samonosná. Stavebné rezivo sme objednávali z miestnej píly 2 týždne vopred podľa projektovej dokumentácie. Tu sme ale niektoré hranoly jemne navýšili, teda zosilnili a taktiež sme sa rozhodli umiestniť 2 krokvy naviac. Drevo sme objednali ošetrené a s dopravou bola cena 3500 eur. Každý správny majster je tak trošku tajnostkár, stráži si svoje know-how, ale ja som pre vás z Tesára Dušana vytiahol aspoň nejaké základné informácie. No, prezrať mi to. Čo ti mám prezradiť? Neviem, že aké dávaš miery? 20 cm väčšinou na polplát. 20 cm je toto, hej, ten polplát. 20 cm. 15 na 7,5. Tam si odpichneš. Spravím, hlavne toto nesmie byť krivé, keď kopíruješ. To som potrebujem. Vtedy môžem si dovoliť skopírovať. Lebo tuto ku koncu už zvykne píla ujsť, keď píli a je podpílená, alebo veľa robí hrča. A hrču už keď je, tak za hrčou tu je tvrdé, tam je mäkké a zohreje pás a odtlačí ti to. Hej, a už potom to je vidieť aj na reze. A vtedy je lepší systém, keď dávaš 7,5, že naznačíš jeden koniec druhý a prenášaš. Ale keď máš toto viac menej rovné, tak si môžeš dovoliť. Ak je spodná strana rovná, takže si to otáčaš aj podľa toho. No ja si musím otočiť hlavne podľa toho, ako je smer, ako je prehnutý. Čo si vlastne viem dovoliť. Keď je vlastne prehnutý len takto, tak viem, že na závitových toľko stiahnem dole. Začíname výrobou prvého dielu nazvaného Pomúrnica, ktorý bude osadený na veniec z najdlhších strán.
Jeho dĺžka bude až 12 metrov, preto bude pozostávať z 3 dielov, no a tu je potrebné vyrobiť polpláty, ktoré budú zapadávať do seba, no a tým sa krásne vytvorí spoj a následne sa hranoly upevnia pomocou závitových tyčí, ktoré sú už osadené v betóne. Ďalej veľmi presne zmeriame všetky umiestnenia závitových tyčí vo venci. Následne tieto rozmery prenesieme na pomúrnicu a vyvrtáme otvory. Prvú stranu osadenia pomúrnice vám nechám takmer celú. Je vidieť, že na spodku hranolu máme už prispinkovanú ochranu dreva voči vlhkosti z betónu. Podržu? Počkaj, nech ho zobrať. Ale tu závitovky nie sú. Jasné. No a je vidieť, že pomúrnica nám krásne pasuje na predpripravené závitové tyče. Prvá strana pomúrnice je namontovaná, otvory pre závitové tyče krásne pasovali a teraz môžeme utiahnuť spoj s maticou M16 a jednou veľkoplošnou podložkou.
Presnosť osadenia pomúrnice je veľmi dôležitá, pretože pomúrnica bude slúžiť ako ložná časť pre upevnenie ďalších komponentov, či už klieštín alebo krokiev, do ktorých už čoskoro budeme vypilovať sedlá. Práve teraz začína jedna z najnáročnejších úloh narysovať na 6 metrov dlhý hranol, ktorý bude slúžiť ako krokva. Rôzne geometrické útvary, napríklad sedlo pre osadenie na pomúrnicu, horné sedlo, no a taktiež polplát pre osadenie druhej časti krokvy, ktorá dohromady bude tvoriť sedlovú strechu tvaru A pod uhlom 30 stupňov.
Veľmi dobre. Tomu sa hovorí krásna práca. 7 voľaké drobné, takže sem vlastne ako pôjde hrebeňová, ktorá je 15, tak ti vlastne príde až sem. Takže sme nejako dobre, že ho pekne zavrieť do toho hrebeňa. Je vlastne, není zbytočne kropla oslabená s tým sedlom, lebo aj tak na tej hrebeňovej vlastne stačí, aby ležalo. Takže toto budeme ešte prevrtávať, z tejto pôjde závitovka. Tuto nepôjde závitová. Vlastne tuto ako ti pôjde tu ti vlastne pôjde hrebeňová, tá je takto po 15. A vlastne pod ňou ide vlastne tá spodná klieština, vrchná klieština. Tam vlastne tá bude. Tú hrebeňovú, áno. Tá bude. A vlastne závitová ti pôjde tu, potom vlastne do závesu. A je tu skúška správnosti. Prvé vyrobené kusy vyskúšame osadiť už presne na svoje miesto pod správnym úhlom 30 stupňov. Preto prvé dva kusy osadíme na pomúrnicu, aby sme sa uistili, či sedlá sedia úplne presne tak, ako treba. Taktiež či polplaty pekne zapasujú. Následne ich skrincujeme. No a teraz myslím, že je veľká spokojnosť. Prvé osadené kusy sú na mieste, všetko sedí tak ako má a môžeme sa pustiť do sériovej výroby. Pre zostrojenie hlavnej nosnej časti potrebujeme vyrobiť 26 rovnakých dielov, teda krokiev. Používame jeden kus šablóny na prekopírovanie už vyrezaných otvorov sediel a taktiež polplátu. Takto nám to ide rýchlejšie, pretože jeden dokáže krásne značiť, vo dvojici prenášame hranoly a taktiež vo dvojici vypilujeme rôzne sedlá. Ďalší deň, hneď od skorého rána, začíname ošetrením reziva, ktoré nám z miestnej píly dodali neošetrené, pretože to jednoducho nestihli a my sme nechceli čakať ďalší čas na tento materiál.
Takto. Sprav mi čiaru. Máš? Dobre. Namorené foršne sú dlhé 9 metrov, pretože budú slúžiť ako klieštiny. Tesár Dušan znova kreslí geometrické útvary po krajoch. Uhol 30 stupňov, čo bude z vonkajšej strany kopírovať krokvy a taktiež dve sedlá pre osadenie na pomúrnicu. Nemám, 5 mám najviac a potom pásmo. Je tu ďalšia skúška merania, ale aj rezania. Vyskúšame prvú hotovú klieštinu osadiť na pomúrnicu, no a sedlá nám pasujú krásne. Oprivo. Máš? Tak. V druhý deň prípravy pre strešnú konštrukciu máme za sebou spotrebovaných celkom dosť veľa materiálu. Pripravené sú klieštiny, kde sme si hlavne pripravili prvú, ktorá slúži ako šablóna pre ostatné, aby sa nám jednoduchšie vyrezávali ďalšie, pretože ich dohromady bude 22 kusov. Taktiež máme pripravené už všetky krokvy, ktoré sú z hrúbky materiálu 10 x 20 cm.
všetky pekne pripravené a zapílené, taktiež už odskúšané na prvom Ačku. Niektoré sú pripravené takto len uložené na kozách, no a ďalšie sú už pripravené na svojom mieste, takže onedlho po dokončení ďalších klieštín, zhruba 12 kusov, budeme už pokračovať v montáži strešnej konštrukcie. Nedeľu po výbornom obede sa opäť vraciame na stavbu. Potrebujeme rozmiestniť všetky klieštiny a krokvy zhruba na svoje miesto. Ako prvé našroubujeme všetky klieštiny. Dušan sa vytešuje z práce s rázovými uťahovákmi, kde si porovnáva stroj od DeWaltu versus Milwaukee. Ako na silu neviem. Môžem? Počkaj. A máš ich na max sebe zapnúť? Hej, Môžem? môžeš. No a taktiež som mu doniesol na skúšku vyskúšať aj niečo výkonnejšie. Je to iný pohľad do dielne. Zvyšné 9 metrov dlhé foršne zatiaľ použijeme v strope na vytvorenie lavičky, aby sme mali aspoň nejakú časť pochôdznú, pretože zatiaľ potrebujeme dostať krokvy do vodorovnej polohy, ale o chvíľku už budeme stavať štít. Samozrejme všetky foršne, ktoré sú teraz upevnené v strope, aby sme mali nejakú časť pochôdznú, budeme neskôr používať na vytvorenie druhej klieštiny, pretože každá krokva musí byť zovretá 2 klieštinami.
Po osadení krokvy na pomúrnicu je cez sedlo vytvorený spoj klincom dlhým 300 mm. Rovnako v štíte po spojení dvoch krokiev v mieste polplátu sú spoje vytvorené rovnako s klincovaním. Je vidieť, že takto vytvorené pracovné podmienky nám umožňujú jednoduché a rýchle skladanie sedlovej strechy. Myslím, že finalizácia nám zabrala menej ako 3 hodiny a s výsledkom som na záver dňa veľmi spokojný, pretože po 2 dňoch vidím extrémne veľa odvedenej práce, minutého veľa materiálu a hlavne vidím finálny tvar mojej sedlovej strechy na dielni. To drevo má určitú kapacitu, ono nevie zase nabrať nejako extrémne veľa. Ako dobre je to živý organizmus, drevo stále bere do seba. Ale nesmám sa na toto ako som mal spraviť. Čo? Ty si ho zabudol. Lebo išiel som do roboty nepripravať. Nie, však tam mám druhý vinkel, keď náhodou. Alebo vlastne tento malý. Jaj, mokré drevo. Nepíše, čo? Pika. Ešte strašne ťažko sa hľadajú tuhy do toho, aby to bolo úplne ideálne. Najlepšie. Nerád to hovorím, ale najlepšie ceruzky na mokré drevo sú bramakové. Tie sú tak na piču mikre. Ty píšu naše. Ale chytíš hrču alebo volačo. Zlomí sa. Nie, na takéto šere. Odtiera sa? Sú zodené. Fakt, to môžeš za každým brúsiť. Tak to je v tej mäkosti, vieš. Ale píše na všetko. To je dobre, to potrebuješ, nie? Áno, lenže pika nerobí takú, no. Pika robí len tvrdé. Nie, práve že Solar robí tvrdé. Tá má HB2 alebo... Ďalej pokračujeme výrobou 3 dielov, teda hranolov o rozmere 150 na 150. Ich celková dĺžka bude po spojení cez polpláty, ktoré sa vyrobia na až 12 metrov. Hranoly sa umiestnia do hrebenia, kde už majú vytvorené sedlá.
Po osadení poslednej hrebeňovej časti už môžeme osadiť aj poslednú dvojicu krokiev, pretože tu môžeme namontovať jednoduchšie a hrebeňová časť nám už krásne podrží polpláty. Pre zabezpečenie sedlového spoja cez polpláty je potrebné vyrobiť klieštiny. Každá krokva bude zovretá dvomi malými klieštinami aj v hornej časti. Preto je potrebné vyrobiť rovnako 26 kusov malých klieštín, takže sa znova púšťame do výroby šablóny, ktorá je jednoduchá, iba s uhlom 30 stupňov na pravej a ľavej strane. ...9 metrov dlhé foršne, ktoré sme používali na pochôdznú časť v strope, teraz použijeme na výrobu ďalších klieštín, pretože každá krokva musí byť v spodnej časti zovretá dvomi klieštinami a rovnako dvomi klieštinami v strope, taktiež utiahnutá pomocou závitovej tyče M16, dvomi veľkoplošnými podložkami a samozrejme maticami. Koľko má toto metabu? 125? Vo dvojici pokračujeme vrtaním otvorov s priemerom 18 cez dve klieštiny a samozrejme krokvu, aby sa vytvoril pevný spoj proti vychyľovaniu. Spoj bude na každej krokve zabezpečený závitovou tyčou M16, veľkoplošnou podložkou z obidvoch strán a taktiež maticou, dotiahnutý už len rázovým uťahovákom pre šetrenie času. Po osadení spodných klieštín je vidieť veľké výškové rozdiely, možno aj v 2-3 cm, čo je podľa môjho názoru veľmi veľa. Následne budeme ale montovať komponent, ktorý túto výšku dokonale zrovná.
Pre čo najpresnejšie osadenie horných klieštín použijeme lánko a klincovačkou už len dočasne zabezpečíme spoj. Ďalej pokračujeme osadením strednej spery, ktorá zabezpečí aj dokonalé zrovnanie spodných klieštín, ktoré budú zároveň slúžiť na strop. Takže ten mám zalícovaný. Aha. Nevidím na guličku. V tomto momente máme vytvorené celé nosné sedlo.
Znamená to, že pozostáva z 2 klieštín v spodnej časti, jednej z pery, 2 klieštín v hornej časti a samozrejme 2-krát krokva osadená cez polpláty na hrebeňovke. No a to znamená, že môžeme finalizovať vrtanie otvorov a montáž závitových tyčí pre utiahnutie spojov. Čo si? Prečo? Lebo čo tu mám? sa nepotíš, iba sa zahrievaš, čo? Namiesto skrutky sme sa rozhodli použiť klinec dlhý 300 mm. Dôvod je jednoduchý. Drevo, z ktorého vyrábame celú konštrukciu, je mokré a teda časom po vyschýňaní sa môže krútiť. Preto skrutka je v spojoch
namáhaná a môže sa pri ťahu alebo tlaku zlomiť. Klinec sa iba zdeformuje. Podľa projektovej dokumentácie musíme namontovať aj statický prvok, oceľový zavetrovací pás, ktorý konštrukciu sedlovej strechy spevní. Na konci 4. dňa montáže základnej časti strešnej konštrukcie máme splnený cieľ. Je hotové a všetky nosné prvky sú namontované a taktiež spevnené. No a ja som veľmi rád, že som sa mohol takýmto spôsobom priučiť tesárskému remeslu. Tak a máme tu záver prvej časti z trojdielnej série o výstavbe strechy pre moju dielňu snov. Predchádzajúci priebeh nájdeš hore v karte a ďalšie časti sú už dostupné pre členov. No a ja som nakoniec veľmi rád, že som sa práve strechu rozhodol robiť svojpomocne s tesárom Dušanom a Paťom. V trojici sme zmontovali konštrukciu za 4 dní a ja som veľmi, ale veľmi spokojný s precíznosťou, ale aj s rýchlosťou práce, pretože dvaja amatéri a jeden profík to zvládli, myslím si, že na výbornú. Ak máš nejaké námietky k niektorým krokom, kľudne mi to napíš dole do komentáru, no ale ja si myslím, že celá dokumentácia tohto videa, tohto projektu vám mnohým môže pomôcť a inšpirovať vás robiť podobné projekty svojpomocne. Takže ja dúfam, že sa tešíte na ďalší priebeh, kde budeme montovať latovanie, fóliu a taktiež prístrešok, ktorý nebol plánovaný. A ja dúfam, že sa ti dnešné video páčilo. Ak áno, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde už teraz nájdeš ďalší priebeh výstavby svojpomocne. Ahoj!